Pani poslankyne, páni poslanci, pani kontrolórka, riaditelia škôl, kolegyne, kolegovia, vítam vás na 9. zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Giraltovciach. Program rokovania nášho dnešného stretnutia ste obdržali spolu s materiálmi, tak dávam návrh, kto je za, aby sme schválili program dnešného zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Jednohlasne. Z dnešného zastupiteľstva sa ospravedlnil pán poslanec Kryžánek mladší, ale pri počte, a pani poslankyňa Digoňová je už tu, takže pri počte 10 sme uznášania schopní. Sú nejaké návrhy na doplnenie dnešného programu rokovania? Ak nie sú, tak sa budeme riadiť schváleným programom. Do návrhovej komisie navrhujem pani poslankyňu Eliášovú, pani poslankyňu Hoškovú a pána poslanca Končára. Sú iné návrhy? Ak nie, dám hlasovať o tomto návrhu, aby v návrhovej komisii pracovali pani poslankyňa Eliášová, pani poslankyňa Hošková a pán poslanec Končár. Kto je za, nech dvihne ruku. Ďakujem jednohlasne. Za overovateľov zápisnice určujem pani poslankyňu Digoňovú a pána poslanca Kima Fejka a za zapisovateľa pani Bakaľarovú. Ďakujem. Ďalším bodom je kontrola plnenia uznesení zo 7. a 8. zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Poprosím pani prednostku. Vážený pán primátor, pani zástupkyňa, kontrolórka, zapisovateľka, poslanci a všetci prítomní. Predkladám kontrolu plnenia uznesení zo 7. a 8. zasadnutia Mestského zastupiteľstva. V rámci kontroly plnenia uznesení zo 7. zasadnutia Mestského zastupiteľstva, uznesenia číslo, tým, že to máte k dispozícii, tak ste si to určite prešli. Uznesenia číslo 108 až 112 boli schválené. Uznesenie číslo 114 bolo vzaté na vedomie kontrola plnenia uznesení zo 6. zasadnutia. V rámci uznesenia číslo 115 Mestské zastupiteľstvo odporúča mestu Giraltovce spracovať analýzu využitia chaty Kosodrevina. Uznesenie číslo 116 schválený návrh na trvalé upustenie od vymáhania pohľadávky za nájom a služby spojené s využitím bytu voči povinnému Erikovi Zurkovi. V rámci uznesenia číslo 117 2023 schválený prenajom nebytových priestorov pre Jar života. Uznesenie číslo 118 odporúča spracovať analýzu využitia nehnuteľností budova bývalého CVČ a pozemkov Fučíková 5 Giraltovce. Uznesenie číslo 119 Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o stave výberu miestnych daní a miestneho poplatku za komunálne odpady k 31.12.2022. Uznesenie číslo 120 Mestské zastupiteľstvo vymenúva na návrh primátora mesta pána Ľubomíra Kmeca za riaditeľa príspevkovej organizácie Technické služby mesta Giraltovce. V rámci plnenia pán Ľubomír Kmec menovací dekret prevzal a s menovaním súhlasil od dňa 11.6.2023. V rámci uznesenia číslo 121 z roku 2023 Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväznom nariadení číslo 5 z roku 2023, ktorým sa schvaľuje prevádzkový poriadok pohrebísk a domu smutku v Giraltovciach a zároveň odporúča pripraviť nový návrh prílohy číslo 1 k všeobecnému záväznému nariadeniu s termínom do 31. októbra 2023. Mestské zastupiteľstvo, čo sa týka uznesenia číslo 122 z roku 2023, schvaľuje komunitný plán sociálnych služieb na roky 2023 až rok 2029. Čo sa týka kontroly plnenia uznesenia zo 8. zasadnutia Mestského zastupiteľstva, tak uznesenie číslo 125 z roku 2023 Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora k záverečnému účtu mesta Giraltovce. Uznesenie číslo 126 z roku 2023 Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolórky mesta k záverečnému účtu mesta za rok 2022. Uznesenie číslo 127 Mestské zastupiteľstvo schvaľuje celoročné hospodárenie mesta za rok 2022 bez výhrad.
A v rámci uznesenia 128 z roku 2023 Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prevod prebytku hospodárenia za rok 2022 do rezervného fondu v sume 5306,54 centov. Ďakujem pani prednostke. Sú nejaké pripomienky ku kontrole plnenia uznesení? Ak nie sú, ďakujem, túto informáciu berieme na vedomie. Ďalším bodom je návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 6 z roku 2023 o určení výšky príspevkov v školách a školských zariadeniach z riaďovateľskej pôsobnosti mesta Giraltovce. Obdržali ste návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta, v ktorom ste mali aj farebne odlíšené texty, ktoré sa menia, respektíve doplňajú. Zriaďovateľ škôl, podívejte, poprosím ťa, zriaďovateľ škôl a školských zariadení v zmysle zákona 245 z roku 2008 určuje VZDN-kom výšku poplatku alebo príspevku na čiastočnú úhradu nákladov za pobyt dieťaťa v materskej škole, v zúške, v školskom klube detí a v školskej jedálni. Do tohto VZDN-ka sme dopracovali aj požiadavku, o ktorej sme sa bavili. Dostali sme žiadosť Spojenej školy internátnej na zabezpečenie stravovania ich elokovaného pracoviska v našich priestoroch mestských, takže aj toto je tam zapracované. Ešte predtým, než Ivetka začneš, poprosím, máte uvedené stanovisko Komisie pre školstvo. Takže ak môžete tlmočiť, aké bolo. Odporúča sa uzniesť na predmetnom všeobecne záväznom nariadení mesta. Takže, dobre, ďakujem. Ivetka, poprosím. Dobrý deň, vážený pán primátor, pani poslankyne, pani poslanci, ostatní prítomní. Predkladám návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 6 z roku 2023 o určení výšky príspevkov v školách a školských zariadeniach z riaďovateľskej pôsobnosti mesta Giraltovce. Toto VZN bolo spracované na základe požiadavky riaditeľov škôl, ktorí žiadali o navýšenie poplatkov zhruba o 30 až 40 a tiež, ako už pán primátor spomínal, je tam doplnené stravovanie detí Spojenej školy internátnej, ktorá zriadila elokované pracovisko materskej školy v našom meste. Ide o 6 detí. Strava by bola podávaná do prenosných nádob, ktoré zabezpečí Spojená škola internátna. Strava by bola pripravovaná k školskej jedálni materskej školy. V návrhu VZN máte farebne odlíšené všetky poplatky, ktoré sú navrhované, a tiež sú tam uvedené aj poplatky, ktoré boli platné doteraz. Nebudem to čítať, keďže ich je pomerne dosť a materiál ste mali doma. Mohli ste si ho preštudovať. A na strane 6 je uvedené v tabuľke, sú uvedené teda ceny za stravu pre deti toho elokovaného pracoviska špeciálnej školy. Strava pre všetky deti musí byť na rovnakej úrovni, musí byť poplatok, čiže tak ako pre deti materskej školy od 2 do 5 rokov je 2 eurá vlastne aj s režiou, tak aj pre cudzích, pre tie deti špeciálnej školy bude tiež strava za 2 eurá. Návrh bol pripravovaný samozrejme na základe požiadavok riaditeľov škôl. Sú prítomní, aby v prípade nutnosti alebo potreby teda vedeli zodpovedať na vaše otázky. Takže sú nejaké pripomienky alebo otázky k navrhovanému všeobecne záväznému nariadeniu mesta číslo 6 z roku 2023. Pán poslanec Sáp. By som sa chcel opýtať, že pre nedostatok času sme nestihli zvolať finančnú komisiu, čo sa týka toho navýšenia.
by som sa možno chcel opýtať pánov riaditeľov a pani riaditeľky s tým, čo plánujú s tým navýšením, či to pôjde všetko iba na nejakú režiu, alebo z toho navýšenia aj plánujú nákup nejakých hračiek alebo nejakých pomôcok pre deti. Poprosím vás, asi no tak každý za svoju školu, ak môžete pán Zajac. Tieto peniaze, ktoré budú, predpokladajú okolo 3 000 eur ročne navýšia, to sa stáva automaticky súčasťou rozpočtu na bežné výdavky. Z mzdových prostriedkov to nie je. Čiže vybavenie školy, energii a tak ďalej. Myslím, že to je rovnaké vo všetkých prípadoch, aj základná, aj materská škola, respektíve spojená škola. Stačí takáto odpoveď? Aj ďakujem. Sú ešte nejaké otázočky k tomu návrhu VZDN? Ak nie sú, dám hlasovať, kto je za, aby sa Mestské zastupiteľstvo uznieslo na všeobecne záväznom nariadení číslo 6 z roku 2023 o určení výšky príspevkov v školách a školských zariadeniach z riaďovateľskej pôsobnosti mesta Giraltovce. Kto je za, poprosím, nech dvihne ruku. Ďakujem jednohlasne. Ďakujeme, Metka. Ďalším bodom je návrh na prevod finančných prostriedkov z rezervného fondu na rekonštrukciu priestorov základnej umeleckej školy v Giraltovciach. Poprosíme, Metka. Z dôvodu tomu, že v rozpočte mesta nie je možné vytvoriť rezervu na vykrytie kapitálových výdavkov, ktoré už boli zrealizované v priestoroch základnej umeleckej školy. Navrhujem prevod finančných prostriedkov z rezervného fondu mesta v sume 20 195,95 eur na rekonštrukciu priestorov základnej umeleckej školy. Čiže financie z rezervného fondu vieme použiť na kapitálové výdavky. Je to z toho dôvodu, že tam vlastne boli použité prostriedky z bežného rozpočtu a tým pádom ostali neuhradené faktúry za bežné výdavky a je potrebné uvoľniť tieto prostriedky. Aký je zostatok? Aký je potenciálny zostatok po tejto finančnej operácii v rezervnom fonde? 20 000. Otázky? Pán poslanec Sap. Som sa chcel opýtať na zostatok, ale to bolo povedané. A či to sumou bude vykrytá celá tá rekonštrukcia? Pán riaditeľ. Ja som hovoril pánu primátorovi, že tam vlastne boli tie náklady vyššie, bolo tam 2079, ale ja hovorím, že to sú vlastne pomoc z úšky, lebo to boli uhradené peniaze, ja mám predsa si to stálo. Myslím si, že by sme mohli zladiť hospodárenie tohto roka, keď túto časť. Ale ostáva tam ešte závesy a stoličky. A závesy, čiže celkovo je to 12 až 14 tisíc eur. Ale to je Už podľa možnosti potom. Tých 20 195,95, ktoré navrhujeme presunúť, sú už vlastne použité a vychádzala som z čerpania základnej umeleckej školy k aktuálnemu dátumu. Pán poslanec Hruška. Prečo sa najprv posunú a potom sa schvaľujú tie peniaze? Neposunuli sa. Neposunuli sa, pán Hruška, ja som tie peniaze minul z A keď robíme nejakú rekonštrukciu alebo tak, nemáme presný výkaz výmer, podľa čoho sa riadíme? Či riadíme sa len tak, jak príde? Ale to boli presne fakturované veci, položky, Ale ja hovorím, že keď sa začuje rekonštruovať, či je k tomu nejaký plán, čo koľko bude stať a nie furt pridávať. Aby som to vysvetlil, to bolo to, čo som prednášal už tretí rok, kde som mal presne vyčíslené položky na všetko sa to zrealizovalo v priebehu tohto roka, ale finančné prostriedky na to som použil z bežných rozpočtovaných prostriedkov, čiže nie tie peniaze vlastne v rozpočte chýbajú. Čiže to je vlastne dorovnanie toho, čo som musel zafinancovať. Ale toto je v poriadku, ja len sa pýtam, že keď sa ide dať čo rekonštruovať, či je presný výkaz výmer, čo sa platí a koľko to bude stať. Alebo či sa to robí tak, že bude to stať 50, zajtra to bude stať 70, potom to bude stať 90. Toto nebolo nejak nad rámec, toto bolo odsúhlasené. Dobre, pýtam sa,
či máme vôbec prehľad o financiách, že by sme ďalších 4 roky tu nesedeli a nesapali furt na mieste, že sa nikdy neposunieme. Aby to nevyznelo tak, že toto je nejaké navýšenie ceny. Toto je vlastne, že tú koncertnú sieň sme chceli dokončiť. Dobre, poriadku. Ešte sú nejaké otázky k predmetnému rozpočtovému opatreniu? Ak nie, tak predkladám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Giraltovciach schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo schvaľuje prevod finančných prostriedkov z rezervného fondu vo výške 20 195 eur a 95 centov pre základnú umeleckú školu v Giraltovciach na rekonštrukciu priestorov školy. Kto je za, nech dvihne ruku. Ďakujem jednohlasne. Ďalším bodom je úprava rozpočtu mesta Giraltovce na rok 2023. Prosím, Ivetka. Predkladám návrh na zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 4 v súlade s odsekom 2 písmeno B paragrafu 14 zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Predkladám mestskému zastupiteľstvu návrh na rozpočtové opatrenie, a to povolené prekročenie výdavkov pri dosiahnutí vyšších príjmov. V príjmovej časti položka 454 zvýšenie o 20 196 eur, prevod prostriedkov z rezervného fondu mesta, celkom zvýšenie rozpočtu príjmov 20 196 eur, vo výdavkovej časti položka 0950 717 zvýšenie rozpočtu o 20 196 eur, rekonštrukcia priestorov základnej umeleckej školy, celkové zvýšenie rozpočtu výdavkov o 20 196 eur. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo mesta Giraltovce schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 4. Sú nejaké otázky k tomuto bodu? Ak nie, dávam návrh na schválenie rozpočtového opatrenia číslo 4. Kto je za, poprosím, nech dvihne ruku. Ďakujem jednohlasne. Ďakujem, Ivetka. Ďalším bodom je správa hlavnej kontrolórky mesta o vykonanej kontrola vedenia personálnej a mzdovej agendy a odmeňovania zamestnancov mesta. Dobrý deň, vážení prítomní. Tak predkladám vám správu o vykonanej kontrole. Mali ste ju k dispozícii na preštudovanie, neviem, či ju budem čítať, alebo... Celú by bolo zbytočné čítať. Cieľom kontroly bolo preveriť dodržiavanie ustanovení záväzných právnych predpisov súvisiacich s personálnou agendou a mzdovou agendou a overiť skutočné výdavky v súvislosti s odmeňovaním zamestnancov aj v súladu s schválený rozpočet na rok 2022. Ku kontrole boli predložené pracovný poriadok mesta, vnútorný mzdový poriadok, organizačný poriadok, vyššia a nižšia kolektívna zmluva, zoznam zamestnancov, osobné spisy, evidencia odmien, vnútorné predpisy a smernice určujúce rozsah pracovných povinností, mzdové výkazy a hlavná kniha čerpanie finančného rozpočtu. Vo východiskovej situácii uvádzam citácie zákonov, ktoré sa týkajú danej problematiky. Je to zákon 552 z roku 2003, podľa ktorého sú zamestnanci mesta Giraltovce zamestnancami vo verejnom záujme, pri výkone práce vo verejnom záujme. Tam máte uvedené, že kto môže vykonávať prácu vo verejnom záujme, aké predpoklady musí spĺňať. Títo zamestnanci sú odmeňovaní podľa zákona 553 z roku 2003 a sú zaraďovaní do platových tried podľa katalógu pracovných činností pri výkone práce vo verejnom záujme podľa ustanovenia nariadenia vlády. Aktuálne platné nariadenie vlády je z roku 2019, ktoré doplňa nariadenie vlády z roku 2004. A tým sa ustanovujú katalógy pracovných činností pri výkone práce vo verejnom záujme. Takže výsledkom kontroly je, že k 31.12.2022 malo mesto 65 zamestnancov fyzických, prepočte na úväzky to bolo 63,1. Ďalších 15 osôb pracovalo mimo pracovného pomeru na dohody.
Zamestnancami mesta sú aj ľudia, ktorých mzda je čiastočne alebo úplne hradená z iných zdrojov. Tam je to spoločný obecný úrad, komunitné centrum, terénna sociálna práca, mestská občianska poriadková služba, chránené dielne a opatrovateľská služba. Odmeňovanie a ani personálna agenda týchto zamestnancov nebola predmetom kontroly, keďže ide o čerpanie účelov viazaných prostriedkov. Takže zamerala som sa pri kontrole personálnej agendy na určenie druhu práce zamestnanca, zaradenie zamestnancov do platovej triedy, určený tarifný plat, priznané príplatky a poskytnuté odmeny. Pri personálnej agende boli zistené tieto nedostatky. V pracovných zmluvách chýba druh práce a stručná charakteristika v zmysle zákona. Pri konzultácii s vedením mesta vlastne máme na to rozličný názor. Pracovné zmluvy sa všetky odvolávajú na pracovnú náplň, čo nie je dostačujúce. Podľa zákona 553 paragrafu 5 zaradenie zamestnanca do platovej triedy musí byť v súlade s charakteristikou platovej triedy a katalógom. Jasne a vecne formulovaná pracovná náplň je rozhodujúca pre správne zaradenie zamestnanca do platových tried podľa platných katalógov. Pri pracovných náplniach takmer všetkých zamestnancov nie je dostatočne reflektovaná súčasne vykonávaná práca. Toto už je v procese zmien a nie je v súlade s katalógom pracovných činností a teda nie je možné jednoznačne zaradiť zamestnancov do prislúchajúcich platových tried, nakoľko pracovná náplň a druh práce uvedený v pracovnej zmluve nie je identifikovateľný s pracovnými činnosťami v katalógu pracovných činností. Katalóg pracovných činností je vlastne dokument, v ktorom dosť ťažko sa číta, ale vlastne pre mesto je zaväzujúce, aby hlavná pracovná činnosť bola v súlade a potom zvyšné sa môžu doladiť v pracovnej náplni. A teda zaraďovanie zamestnancov do platových tried sa javí ako svojvoľné. V pracovných náplniach u viacerých zamestnancov som našla tieto chyby, buď tam nebola žiadna pracovná náplň, alebo bez dátumu, alebo s nejakými obsahovými nedostatkami. Bol priznaný príplatok za riadenie, pričom pracovné náplni to nebolo uvedené. Ľudia rovnakého druhu zamestnancov prijatých na plný aj čiastočný úväzok majú totožnú pracovnú náplň. Z ďalších chýb to bolo, že chýbal výpis z registra trestov u viacerých zamestnancov. Uvádzam to preto, že výpis z registra trestov bez záznamu potvrdzuje bezúhonnosť a to je jedno z podmienok, aby mohol byť zamestnancom vo verejnom záujme a následne mohol poberať 15% príplatok podľa paragrafu 7. Ďalšia z chýb bolo, že chýbalo oznámenie o aktuálnej výške platu. Všetkým zamestnancom sa menil plat od 1.7.2022 a takisto u vedúcich zamestnancov povinné majetkové priznanie nebolo doložené za každý rok. V konkrétnych osobných spisoch z logických dôvodov neuvádza mená. Boli zamestnanci, ktorí na čiastočný úväzok poberali mzdu ako pri plnom úväzku. Jedného zamestnanca máme vykonzultovaného, tam v osobnom spise bolo uvedené niečo, čo som ja prehliadla, ale stále ostáva jeden zamestnanec, u ktorého to platí. Potom sú zamestnanci, ktorí pri čiastočnom úväzku majú stanovený rovnaký zmluvný plat ako tí, ktorí majú plný úväzok. Je tam snaha o zjednotenie platových pomerov, avšak je to diskriminačné, keď sa uvádza percento a niekto na 100% má rovnaký plat ako ten, ktorý má 80% alebo 60 alebo 50. Ďalším nedostatkom bola pracovná zmluva s prednostkou, ktorú tu uvádzam, dohodnutá na určitú 2 roky, avšak vysvetľujem tu, prečo je to problém. Myslím, že je to pochopiteľné. Čítali ste to? Tam ide o to, že je tam treba uviesť, že je to na zastupovanie uvoľneného prednostu na výkon verejnej funkcie primátora, pretože po potenciálnom návrate na pozíciu prednostu by boli 2 prednostovia mestského úradu, takže toto tam treba zosúladiť. Ďalej zamestnanec, ktorý vykonáva duálnu funkciu, čiže je to funkcia informatika aj vodiča, má nesprávne formulovaný druh práce v pracovnej zmluve, lebo sú to 2 pracovné činnosti, ktoré sa riadia rôznymi zákonmi. Práca vodiča je práca s prevahou remeselnej, manuálnej alebo manipulačnej činnosti, teda tento človek nie je zamestnancom, na neho sa nevzťahuje zákon 552,
Naopak u informatika áno, ide tam aj o príplatky, ide tam aj o stanovenie tarifného platu podľa rôzneho katalógu pracovných činností. Toto sme takisto sa nezhodli na tom, avšak ak aj nie v pracovnej zmluve, ale minimálne rozhodnutie o výške a zložení platu musí byť rozdielne pri rozdielnych pracovných činnostiach. Takisto tu namietam, že pracovná náplň stará 11 rokov pri zmenách, ktoré sa dejú v oblasti informácie pri súčasnej vykonávanej zmene pracovných náplní všetkých zamestnancov nenamieta, takže asi je to v poriadku. Potom skupina upratovačiek má určený zmluvný plat. Kontrola bola vykonávaná v roku 2022, avšak pri výkone kontroly som narazila aj na veci, ktoré sa týkajú roku 2023 a tiež sa k tomu vyjadrujem, keď som to považovala za potrebné. Takže majú určený nie tarifný, ale zmluvný plat, čo znamená, že platovo sú na tom niektoré lepšie, ako keby mali určený tarifný plat, avšak je to diskriminačné v tom, že nemôže byť jedna skupina zamestnancov zaraďovaná alebo odmeňovaná ináč ako celý zvyšný mestský úrad. Takisto v vnútornom mzdovom predpise článku 19 je uvedené, že všetci zamestnanci sa zaraďujú do platových tried a preto nie je správne pristupovať k jednej skupine zamestnancov ináč ako ku všetkým ostatným. Takže to sa týka osobných spisov. Samozrejme, správu, ktorú dostalo vedenie mesta, je s konkrétnymi menami. Toto neuvádzam vo zverejnenej správe. Čo sa týka výsledku kontroly odmeňovania zamestnancov, tam som sa zamerala na to, či platový výmer alebo oznámenie o výške a zložení platu korešponduje s tarifným platom podľa príslušnej platovej triedy a stupňa, do ktorého je zamestnanec zaradený, či bol zamestnancovi upravený plat po zmene mzdových tabuliek od 1. júla 2022, či má zamestnanec nárok na zo zákona určené príplatky, či sú mu priznané príplatky odmene v súlade s vnútorným mzdovým predpisom mesta. Tu nebola nájdená žiadna chyba, všetci zamestnanci mali navýšený plat od 1. júla, takisto všetky tarifné platy podľa platových tried, v ktorých sú zaradení, korešponduje s platovou tabuľkou, aj keď nie sú zaradení do platových tried transparentne. Toto navrhujem na to sa pozrieť a prepracovať to. Tak, zákon 583 ustanovuje, že rozpočet mesta musí byť schválený minimálne na úrovni hlavných kategórií. Nie som si istá, či je vám jasné, čo uvádzam ďalej na strane 6 a 7. Rozpísala som to preto, aby bolo jasné, čo sú to hlavné kategórie, čo sú to kategórie položky. Tieto pojmy tu dosť sa používajú v súvislosti s rozpočtom. Tak aby ste videli, že hlavná kategória ktorá hlavne tu rezonuje, je 600 a 700, to sú bežné a kapitálové výdavky. V rámci hlavnej kategórie je kategória 610, v ktorej sú mzdy, platy, služobné príjmy a to sa ďalej kuskuje na položky. Rozpočet schválený v roku 2022 bol rôzne. Ako tu uvádzam, napríklad pri výdavkoch verejnej správy bol na úrovni kategórie 610, to isté pri policajných službách, knižnici. Pri spoločnom obecnom úrade, matrike a školách bol schválený rozpočet na úrovni kategórie 6, čiže tam ste videli, že všetky bežné výdavky sú. Uvádzam to preto, že nasledujúce tabuľky sú pochopiteľnejšie, keď to vlastne sa aj textovo vysvetlí. Takže nasledujúce tabuľke na strane 7 sú uvedené jednotlivé rozpočty, schválené, upravené a skutočne čerpané podľa druhovej klasifikácie, neviem, či to, áno, vidíte to. Ako máte možnosť vidieť, vo všetkých prípadoch sa rozpočet na mzdové výdavky zvyšoval. Všetky výdavky súvisiace so mzdami boli čerpané v súlade s upraveným rozpočtom s výnimkou materskej školy, kde boli prekročené mzdové výdavky o 509 eur, avšak celkový rozpočet materskej školy bol dodržaný, takže v poriadku. No a na strane 8 uvádzam skutočné mzdové výdavky v roku 2022 podľa hlavnej účtovnej knihy. Tam vidíte, že vlastne kategória 610, ktorá bola alebo takto skupinovo schválená v zastupiteľstve, sa ďalej člení na tarifný plat, osobné príplatky, odmeny, doplatky ku platom. Potom je tam položka 620, to sú odvody a ešte s mzdami súvisí aj položka 637, kde sú odmeny a dohody.
Túto tabuľku nebudem detálne čítať, verím, že ste si ju prešli. Ak máte potom nejaké otázky, tak môžeme sa o tom baviť. Chcem sa venovať zo zákona priznávaným príplatkom. Ide o zvýšenie platovej tarify o 15%, ktorý patrí zamestnancom, ktorí vykonávajú samosprávnu pôsobnosť alebo prenesený výkon štátnej správy. Okruh týchto zamestnancov má zamestnávateľ určiť v pracovnom poriadku. Toto mesto má dodržané. Tento okruh zamestnancov, ktorí poberajú 15% príplatok zo zákona, je určený tak, že sú to všetci s výnimkou zamestnancov, ako sú vodiči, upratovačky, údržbári, opatrovateľky, ktorí vykonávajú pracovné činnosti, remeselné, manuálne alebo manipulačné. Potom ide o príplatok za riadenie, kde uvádzam citáciu zákona, kto má na ňo nárok. V roku 2022 bol príplatok za riadenie priznaný 6 vedúcim pracovníkom, a to prednostovi Mestského úradu, vedúcim oddelenia Mestskému policajtovi, ktorý riadil činnosť MOPS. Všetky príplatky boli v súlade so zákonom, čiže v rozmedzi, ako to určuje zákon, u prednostu v rozmedzi medzi 8 až 24%, u vedúcich zamestnancov medzi 3 až 20%. Odmeny, keďže boli takisto poskytnuté, citujem zákon, kedy môže zamestnávateľ poskytnúť zamestnancovi odmenu. V roku 2022 boli na základe kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa dojednané dve odmeny pre zamestnancov podľa zákona, zamestnaných alebo odmenovaných podľa zákona 553. Boli to dve odmeny, jedna 350 € a druhá 500. Uvádzam, aké museli podmienky zamestnanci splniť, aby ich dostali. Takže bola vyplatená 54 zamestnancom v celkovej sume 18 273,50 prvá odmena, čiže 350 € a potom 500 € bola vyplatená 31 zamestnancom v októbri a 31 zamestnancom v novembri. Zamestnanci, ktorí boli na kratší pracovný čas, sa obidve odmeny krátili. Okrem tejto zákonom určenej odmeny boli vyplatené aj ďalšie odmeny v celkovej výške 44 832,68. Rozpisujem za čo. Sú tam napríklad odmeny pri príležitosti životného jubilea, za kvalitné plnenie pracovných povinností, za prácu nad rámec pracovných povinností, za výkon konkrétnych činností, za zastupovanie, za činnosti súvisiace s voľbami, s občianskymi obradmi a tak ďalej. Veta, ktorá tu uvádza, že chýbajú alebo nenachádzajú sa podklady k odmenám vo výške 2461, máme vysvetlené. Ide o to, že účtovný rok je od januára do decembra, ale mzdový rok je v januári sa vyplácajú mzdy za december a tam nastal ten nesúlad. Ten rozdiel sa našiel, nie je to nič, k čomu nie je evidencia. Ďalej, v rámci kategórie, v rámci položky 6, v rámci kategórie 610 aj osobný príplatok, takisto uvádzam citáciu zákona, že komu za čo môže zamestnávateľ priznať osobný príplatok. V roku 2022 bol zamestnancom priemerne priznaný osobný príplatok vo výške 30,7% tarifného platu. Rozpätie individuálnych príplatkov bolo od 0 do 68%, a to je v zákonom stanovenom limite. Zloženie platu jednotlivých zamestnancov prikladám v tabuľke. Túto tabuľku máte ako prílohu. Pardon. No a opis zistenie nedostatkov v súvislosti s odmeňovaním zamestnancov. Tam vytýkam, že osobný príplatok nie je priznaný v súlade so zákonom, zákonníkom práce a pracovným poriadkom, keďže nie je písomný návrh ani odôvodnenie priameho nadriadeného, za čo sa osobný príplatok priznáva, a to je u všetkých zamestnancov. Potom príplatok za riadenie nie je u žiadneho vedúceho zamestnanca vyčíslený percentuálne ani zdôvodnený, aj keď je v zmysle rozpätia. Nezohľadňuje sa napríklad počet podriadených alebo rozsah a náročnosť riadiacej pracovnej činnosti, čo odporúčam dať do pracovného poriadku. A ten nedostatok, že v evidencii sa nenachádzajú podklady, už nie je aktuálny, to je vysvetlené. Takže návrhy na odstránenie zistenia nedostatkov. Navrhujem doplniť chýbajúce a opraviť chybné náležitosti v individuálnej personálnej dokumentácii zamestnancov, upraviť druh práce v pracovných zmluvách v súlade s katalógom pracovných činností, jasne a jednoznačne formulovať pracovné náplne všetkých zamestnancov a príplatky priznávať v súlade so zákonom a pracovným poriadkom mesta. To je z mojej strany všetko.
Za mesto len skonštatujem, že na niektorých veciach sme začali robiť už priebežne, tak ako povedala aj pani kontrolórka. Upravujú sa, aktualizujú sa pracovné náplne, tak ako je uvedené v správe. Súhlasíme s tým, že do tohto termínu vlastne, čiže ide tam o január 2024, príjmeme opatrenia na odstránenie nedostatkov. Dáme to do súladu so zákonom. Sú to niektoré staré veci, kde, poviem pravdu, ani ja som si nevšimol niektoré, ako tam boli uvádzané, že pracovník bol na inú mieru, na iný úväzok prijímaný. Vieme to relatívne jednoducho upraviť. Tým veciam sa samozrejme venujeme a dáme to do poriadku. Tam nechávam lehotu na vlastne prijatie vlastných opatrení niekoľko mesiacov, keďže ide o náročnú a veľmi rozsiahlu agendu, kde treba fakt to postupne prechádzať. A sú to presne, ako hovorí pán primátor, veci ešte z roku 2010, 2011, niektoré, ktoré sa ťahajú. Takže... Čiže sú nejaké otázočky, respektíve pripomienky k predmetnej správe? Pani poslankyňa Digoňová. Neviem presne, či to sú otázky, alebo konštatovanie, alebo čo to vlastne bude, ale nedá mi, aby som to nespomenula. V prvom rade chcem povedať, že celý ten môj výstup, ktorý teraz dúfam, že bude mať hlavu aj petu, lebo je tu toho dosť veľa, nie je o tom, že niekomu zavidím plat. Aby si to niekto takto nevykladol, lebo naozaj to nie je vôbec o tom, ani o nejakej osobnej narážke na niekoho. Ale čítala som to prvý raz, no tak sa ma to nedotklo, vôbec som to nepochopila. Druhý raz nakoniec som musela volať pani kontrolórke, nech mi dá kompas, že by som sa zorientovala, že čo to vlastne na to tu popísala, lebo je pravda, že som si možno niečo vysvetlila, takže som si nemala vysvetliť. Dala mi síce kompas, ešte furt neviem poriadne, kde je sever, ale už som aspoň trošku zorientovaná, takže kvety. Rovno idem na stranu 7. Keď som si to tu všetko tak popočítala, ktorý sme mali schválený, ktorý sme mali upravený, ktorý bol skutočne čerpaný, vyšlo mi z toho, že rozdiel bol 58,807, ak som to dobre zrátala. Tak čo ma na tom najviac zarazilo, ja sa nikdy netajím tým, že ja nie som veľký ekonóm, ja som to x-krát deklarovala, ja som to nevyštudovala a preto možno aj poviem niečo, čo bude od veci, opravte ma, ak to tak bude. Ale z môjho pohľadu veľmi veľká suma na to, že koľkokrát sme sa to snažili upravať rozpočet, nikdy sme nemali peniaze a tu odrazu zistím, že my máme upravený rozpočet, v ktorom chápem, že možno boli použité niekde inde tie peňažky, ale keď sme ich potrebovali, my sme nikdy peniaze najviac nemali. A odrazu zistím, že my tu máme necelých 60 000, ktoré boli už aj upravené. No veľký otáznik pre mňa. Ja poviem najprv všetko, čo mám na jazyku a potom, keď niekto dajte na to odpoveď, tak vás poprosím, že by ste ma usmernili. Strana 8. Čo ma veľmi prekvapilo, nehovorím o tých prvých položkách, ktoré tu sú napísané, aktivačná činnosť chránené dielne. Ja som si až naťukla na tom mojom kamarátovi Google, čo to tie chránené dielne sú. No mali by sme chránené dielne, keby sme z nich niečo nemali, nulový užitok. Zorientovala ma Katka v tom smere, chápem to, ale prečo dávame my odmeny na činnosti, ktoré máme z projektov, to som z toho načisto jeleň, vôbec tým nie som stotožnená a je tu takých vecí viac. Komunitné centrum, však to je všetko z projektu. Môžem? Platy. No. Ja som si to aj pani poslankyňa vysvetlila, že či mesto chcelo alebo nechcelo, keď malo zamestnancov 31. decembru, muselo im dať a viaceré samosprávy sa voči tomu burili. Všetci zamestnanci, či sú na projekt, tu vlastne ide o to, že keď sú na projekt, tak ich mzda je z iných zdrojov, ale oni v princípe sú zamestnancami mesta a mesto im muselo tie odmeny dať. Tam nebolo možné im ich nedať, takže preto sú tam. Však ja to všetko chápem, ale to neznamená, môže sa nám to nepáčiť, že viacerým sa to nepáčilo, ale nebolo možné to robiť ináč. A keď si tu zoberieme ešte, kde to som ich čítala, miestna občianská poriadková služba, lebo ja chápem, že bolo dané striktným zákonom aj štátnej služby, sa to dotýkalo tých 350 a 550 či 500, či koľko to vlastne bolo. Ale keď si porovnám, ako ja nevidím tu pod hrnce všetkým tým zamestnancom, ktorí sú, ale žijem v tej viere, že naozaj vykonávajú svoju prácu tak, ako ju majú vykonávať. Áno, ja tomu chcem veriť, že to tak je. A keď si to porovnám s poriadkovou službou, pri všetkých úcte ku nim nechcem dehonestovať teraz týmto spôsobom ich prácu,
a tí dostali 500 eur, tí dostali 500, tak to už akože nonsens. To my sme nemali na výber. No To však bola ja zákonná chápem, ale povinnosť. tak ja to musím povedať, lebo to je do neba volajúca nespravodlivosť pre niekoho, ktorý má zodpovednosť za svoju prácu, ktorý tu musí sedieť 8 hodín a videla som, aký výkon práce bol tam, pri všetkých určite opakujem, nechcem sa nikoho osobne dotknúť, ale tak celá tá legislatíva je z môjho pohľadu postavená na hlavu, keď postavíme do rovnakú roveň a do jedného šuflíka tých, ktorí majú zodpovednosť a tých, ktorí majú nulovú zodpovednosť. Idem ďalej. Strana 8, možno sa rozčulila a pokračujem. Veľmi ma prekvapilo toto, čo povedala pani kontrolórka, že my vyplácame plnú mzdu ľuďom, ktorí majú pracovnú zmluvu na polovičný úväzok. No tak akože 350 dotazníkov v hlave, to nie je len o tom, že treba upraviť opis pracovnej činnosti, to je o tom, či tí ľudia aj vykonávajú. Tu hneď musím zareagovať, takto je to vytrhnuté z kontextu trošku, lebo my sme si vysvetlili, o čo ide. Nebolo to o tom, že niekto má akože pracovať na pol úväzku a dostáva plnú mzdu. Ale na tomto fóre sa nemôže baviť o menách a o konkrétnom vysvetlení. A mňa ani mena netrápia, len... Vysvetlili sme, že nie je to na úkor niekoho, alebo so snahou oklamať niekoho. Bolo to s dobrým úmyslom. A sú aj veci, ktoré sú dôsledkom chýbajúcej papierovej dokumentácie, ktorá vlastne, no. Treba to dať všetko tak dokopy. Áno. Keď tu robí toľko pracovníkov, jak nám môžu chýbať nejaké papiere? To sú staré veci. Ale aj keď staré veci, jak môžu chýbať? Však ste tu sedíte roky, jak vám čo môže chýbať? Jaký máte potom poriadok? Pán Hruška, keď dovolíš, ja mám teraz slovo, potom taký dobrý, pokračuj za mnou, aby som dokončila. Súhlasím s tým, čo si povedal vo svojej podstate, ale aby som dokončila. Veľmi ma zarazilo strana 10. Prečítam, okrem zákonov určených odmien, celkovej výške 48, bla bla bla, 1000 ako, boli vyplatené ďalšie odmeny v zmysle zákona a to v sume 44 832 ako. Ja opakujem ešte raz, nech každý dostane odmenu, ako si zaslúži. Naozaj. Ale keď ja nemám na nektarinky, len na ogurku, tak kúpim ogurku a nie nektarinky do keľu. Myslím si, že nie sme my ako mesto v takej situácii, že by my sme takým spôsobom sa mohli ku tomu stavať. Dávajme tie odmeny 3-krát väčšie, keď na to budeme mať v kase peniaze. Ja naozaj neviem, ako mám teraz vyjadriť tú myšlienku, aby každý pochopil postoj, ktorý teraz zastávam. Každému doprajem, každý nech má zaplatené tak, ako má mať zaplatené, ale vždy reagujem na to, ako sme hľadali peniaze v rozpočte, x-krát sa to tu udialo a x-krát nám bolo povedané, že peniaze nie sú. Vidím, že chceš, pán primátor, reagovať. Moja otázka len znie do plena, či aj v tomto roku uvažujeme o takých odmenách? To neboli odmeny, tu ich máte presne vyšpecifikované. To neboli napríklad odmeny, alebo otočím tú odpoveď. Niekto niekoho zastupuje dlhodobo, nad rámec svojich pracovných povinností a my tie finančné prostriedky získame. Poviem konkrétne spoločná obecná úradovňa. A keď sa starostovia dohodnú, že ak jeden zamestnanec nepracuje a druhý ho zastupuje, a oni tie finančné prostriedky vyskladajú a súhlasia s tým, aby sme ich dali tomu zastupujúcemu pracovníkovi, tak sú vo forme odmien. Čiže to nie sú nejaké peniaze naviac. Bol by ich dostal zamestnanec, ktorý mal robiť tú prácu a tak ich dostal niekto iný. Ale nevedel som ich inou formou tam posunúť. Len museli byť v položke odmeny. Napríklad, poviem konkrétne, je tu výkon činnosti osobitného príjemcu. Hej. Je to úplne smiešná čiastka oproti tomu, ktorú sme dávali niekedy, ale zastrešuje to pre nás zamestnanec, poviem aj konkrétne 200 eur na mesiac. Hej, ale v hrubom. Ale neviem to dať do inej položky ako do odmien. Teraz sme to presunuli niekam inám. Ale niektoré položky sú refundované, len sú v tej kolónke, že odmeny. Čiže to... Možno nie celkom správne naformulované, lebo myslím si, že všade sa zastupujú kolegovia, aj u nás to tak funguje, ale dostane za zastupovanie. A potom možno tá ako je napríklad kolónka, alebo možno ešte niektorí tu z našich radov,
nebudú špekulovať nad tým, že to je odmena, lebo ja netvrdím, že nemali by tie peniaze vyplatené. Ja tvrdím, že by sme nazývali veci pravými menami, aby nedochádzalo zbytočne k filtrovaniu informácií a aby potom sa tu takto spoza stola, ako ja, nerozčuľoval zbytočne. Takže to nevolajme odmena, keď to de facto odmena nebola, lebo to bolo zaplatené za vykonanú prácu, ktorá bola odvedená. Tak to nie je odmena z môjho pohľadu. Je to odmena. No nemôže to byť odmena, keď to bola... A do toho sa zbytočne asi zapletieme. Ako vieme si to vysvetliť. Už len jedna jediná vec, ktorá ma prekvapila, zarazila. Ja som kedysi dávno bola zamestnaná u jedného nemenovaného zamestnávateľa, ktorý mi povedal, že dieťa, lebo ty sa nemôžeš porovnávať. No ono, či chceme, či nechceme, my sa vždy budeme porovnávať. Myslím, že každý sa bude porovnávať. A možno, že je to aj nejaké závisky, neviem o čom všetkom to je, záleží od uhla pohľadu, ale je to aj o tom. A musím sa dotknúť teraz osobných príplatkov, ktoré nám tu pani kontrolka rozpísala, lebo keď pozrieme na tú tabuľku a vidím tam, že tam je hrubá mzda 1000 eur, a odrazu tu mám 1700 a ona mi tu, pani kontrolórka, napíše, že od 30% do 68%, tak sa mi studená na hlave za 5 minút urobila, že my tu dáme za komu 68% odmenu. Tak to kde sme my v Bangladeži? Však ja tiež robím podobné inštitúcii, ja nemám verejnú správu, ja mám štátnu správu. Ja neviem, či u nás má niekto takú odmenu. A to nezaujíma vôbec meno, ani nechcem vedieť, kto to je, ale si myslím, že to robíme príliš vysoko. Dajme také osobné príplatky vtedy, keď na to budeme mať. Ja netvrdím, že ten pracovník nemá adekvátne výkony, možno robí na časy, možno neviem, čo robí. Ale ku hrubej mzde 1000 eur mu dáme 700 eur odmenu, tak toto ma načisto dorazilo. Ospravedlňujem sa celkové za tie moje tu vylevy, lebo naozaj som sa nechcela nikoho dotknúť, ani nechcem tvrdiť, že to sú možno neprimerané alebo nezaslúžené odmeny, ale z môjho pohľadu je to naozaj do neba volajúce, že by mal niekto 68% odmenu. Ešte raz sa nakoniec ospravedlňujem všetkým prítomným. Ďakujem. Ja len tu zareagujem na tú poslednú. Naozaj neviem teraz povedať, že o koho ide konkrétne. Ani mňa toto nezaujíma, pán. Ale že možno, že keby sme si to vysvetľovali, tak, ale toto je interná záležitosť Mestského úradu. O osobnom príplatku mi pozornul kolega, sa predlžím, že odmena... Ale neviem ozaj teraz ani zareagovať, o koho ide, čiže ani nechcem teraz vysvetľovať, vieme sa na to pozrieť. vedieť, keď na seba toto všetko stiahnem, jaký ja by som musela do keľu urobiť výkon v robote, že by som o 68% viac urobila, ako to je obvykle. Lebo keď to porovnávam s našou štátnou službou, čo si myslím, že je inštitúcia obdobná, nehovorím o tom, že aká tam je zodpovednosť, o čom všetkom, a u nás sa radovo na úrade nadriadených neviem, však to je jasné, že neviem, 5, 3%, 10%, 15%, keď ma niekto má, je šťastný. Tak len o tom rozprávam, že možno sa potom v konečnom dôsledku nečudujme takého, že my máme v tej kase málo, keď ono to tak navonok vyzerá, že si nesanujeme tie peniažky a opakujem, všetkých tu ľudí poznám a nikomu ich peniaze nezavidím. Ja to pozerám na to očami poslanca, ktorý tu sedí a má hájiť záujmy všetkých, ktorí tu žijú. Ďakujem ešte raz. Pán poslanec Hruška, pán poslanec Končar. Súhlasím s pani Digoňovou, lebo Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny neplatí ľudí, jak má. Hej, platy majú malé, nechcem ich dvíhať, tomu rozumiem, ale ten plat, jak tu hovorí, že také navýšenie je chore. Lebo fakt, keď mesto nemá peniaze a takto komu dáva také navýšenie platu, alebo také odmeny, je proste masaker. Hej, ja sa nečudujem tu, že sa znervozňujem, lebo robí v štátnej správe a platy majú fakt malé a navýšenie 3%, 5%, a ani neviem, či takto 15 vôbec mám, možno, ja neviem, zastupca riaditeľa. Hej, takže fakt by sme sa na tým mali zamyslieť, že keď sa tak bude robiť, jak sa robí, vážne toto mesto sa nikde nepohne, ani do ďalšieho volebného obdobia. Hej,
Trebalo by, že by sme spravili nejakú štruktúru a dačo vymysleli, lebo zase tu prídeme na budúce, posedíme 3 hodiny a zase nič a furt. A prídu ďalšie voľby a my pre tých ľudí tu nezrobíme vôbec nič. Lebo riešime tristy. Riešime veci, ktoré sú takedy aj nepodstatné, riešime blúdy. Neriešime nič normálne, čo by mesto posúvalo, tak ako posúvať má. Hej, takže toto, že sa rozčuje, normálne tomu chápem, rozumiem tomu. A ďalšia vec, sedíte tu roky, rokúce a vy poviete, že ste nevedeli, že komu v 2010, 2011, 2012, tak potom nech si tu príde primátor sadnúť, ten starý, čo bol, a nech sa vyvodí zodpovednosť komplet každému. Jak vy tu toľko ľudí, toľko úradníček tu sedí a vy poviete, že vy nemáte prehľad, alebo neviete, že čo to bolo pred 10 rokmi? Kto tu sedel pred 10 rokmi? Nie. Môžem. Ale to je jedno, ale proste nemôže byť taký chaos furt dookola a furt buď neviete, papiere posielate takisto dosť neskoro, až dosť neskoro, furt posielate ešte dáčo, nejaký dodatok a furt neskoro. Papiere, ste tu na to na úrade, že by to fungovalo. Keď to nefunguje, jak má na úrade, prepustite ho, zoberte človeka, ktorý sa bude starať, jak má. Ale nie tak, že by sa tak fungovalo, jak sa funguje. A rokúce neviete s tým dať tu šor. Tak normálne treba sa do toho pustiť normálne a normálne ináč to poprerábať, lebo jak hovorím, budú ďalšie voľby a za ten čas, čo tu budeme sedieť, nevyriešili sme nič podstatné, nič, len blúdy. Trošku tu musím zareagovať. Bavíme sa o roku 2022. Viete veľmi dobre, že oproti roku 2022 sa výdavky v roku 2023 rapidne zmenili. To sme, respektíve ste schváľovali začiatkom roka 2023. Konštatácia napríklad k tým chýbajúcim papierom, a ja si to beriem na seba. Áno, napríklad ešte takto tá formulácia u viacerých zamestnancov, keď je tu 65 zamestnancov, nebavíme sa o chybe pri 63. Keď sa bavím o chybajúcom majetkovom priznaní, nedali dvaja. Ja som si to neustriehol. Nepokladal som to za dôležité, bral som, že áno, doložia. Ale beriem, sú chýbajúce papiere tam, netvrdím, že nie. Tu sa vieme baviť o tom, lebo teraz naozaj neviem zareagovať, akože tak z hlavy, že kto má plat taký a má 70% príplatok. Toto si musím pozrieť, neviem, ale podľa mňa je to opodstatnené, ale nebudem sa teraz tu baviť na mestskom zastupiteľstve o konkrétnych zamestnancoch. Pán primátor, ešte raz, sú tu úradníčky, ktoré tu robia. Toto tu musí byť taký poriadok v tom, že nie, že neviem, alebo že vtedy bolo, nie, tu treba kúpiť normálne počítač, tlačiareň, tu hneď všetko vytlačiť, jak neviem. Však potom, jak si pripravujete vy podklady na zastupiteľstvo, jak potom normálne fungujete, tak, že by to bolo všetko pozoradované, jak má. Však vy buď neviete, buď neviete, to je po prvé, alebo po druhé, prepisujete faktúry perom, hej, proste samé blúdy sa tu riešia. Tak jak neviete, tak takto to zodpoveda, takto to účtuje, takto všetko, jak neviete. Vy neviete, že ktorý človek dostal odmenu, jak neviete. Tak povedzte na rovinu, že to nechcete povedať. Nie, tu sa musím ohradiť naozaj. Nie, že neviete. Treba, ja ešte navrhujem tu fakt kúpiť počítač, tu nech je počítač, tu nech je tlačiareň a keď poslanci dačo vyžiadajú, že by ste to doložili hneď. Lebo tak to zase nie je problém vybehnúť aj hore, ale mestský tu je zlý. Je zlý. To je normálne jak krachujúca firma. Ale opýtať sa na odmenu spred roka, aj keď pred roka, však čo, nemajú to účtovnice, majú to, nie, však asi komu keď dávajú odmeny, tak musí to byť zaúčtované, že kto, to nie, že ja dám môjmu Marekovi, Marek, tu máš 500 eur, máš odmenu, alebo neviem, synovi môjmu, ale však vy tu musíte všetko účtovať, vy tu robíte s peniazmi ľudí mesta Giraltovce, nie je to vaša firma, vy len pre tú firmu robíte, tak majte v tom poriadok, ak má byť, všetci. Odbočili sme, lebo vráťme sa k tomu, ako súhlasím s niektorými nedostatkami, niektoré sme si vysvetlili, ale nie je našou úlohou tu teraz sa baviť o konkrétnych odmenách konkrétnemu človeku a o výške tých odmien. Ktoré veci nie sú v súlade so zákonom, tie do poriadku dáme. To je celá konštatácia, čo k tomu môžem povedať. Právo určovať príplatky má zamestnávateľ a vy s tým môžete zrobiť jednu vec, akurát siahnuť na rozpočet, nič iné. Je to právomoci zamestnávateľa. Ja viem, ale nebavíme sa o tom. Bavíme sa o tom, že tie isto príplatky sú nezmyselné.
O tom sa bavíme. Ale rok 23 je zmenený, čiže môžeme sa baviť potom o roku 23, môžeme ho porovnávať s rokom 22. Potom človek, ktorý chodí do roboty takisto, má zodpovednosť a dostane odmenu 3% a dá k tomu, čo ani nevie, že jaká bije, dostane 60%. Je to férové? Nie, to je naozaj vytrhnuté z kontextu, tak to nie je. A to je jedno proste, nemôže ten systém tak fungovať, lebo nemôže účtovníčka alebo takto povedať, že to nevieme, bo to bolo vtedy alebo vtedy. Nie, vy ste tu sedeli roky rokuce, aj primátor bol prednosta roky 9 rokov, vy ste tu sedeli, vy ste to mali mať poriadok. A keď už vtedy nebol poriadok, tak nech je aspoň teraz poriadok, je? Treba nastaviť zmenu systému a treba normálne zrobiť. Treba spraviť poriadok, že by každý mal za dačo zodpovednosť. Ale tak to je, ako toto by sme sa naozaj bavili o tom, akej tu na... No ja len hovorím, že by proste už my nepočúvali, alebo o 10 rokov tu bude sedieť to druhý a povie, tak čo oni pred 10 rokmi sedeli? Dvíhali ruky ako ovce každému. Tak nie. Treba normálne, že by systém v meste fungoval. Lebo už koľko je od toho, čo prešlo a keď nebudeme riešiť veci, jak máme riešiť, a nebudeme ich riešiť so selským zdravým rozumom obyčajným, nie cez neviem čo, proste nepohneme sa. A tí ľudia, čo nás volili, tak budú pravom nasratí, lebo každý čaká nejakú zmenu, že by sme spravili pre mesto nejakú zmenu. A nie, že by sme tu riešili blúdy, 100-eurové položky a drisky. Rozumieme sa? A tak, aj ešte navrhujem, i keď nie, ja ten počítač kúpim tu, ja kúpim tlačiareň tu bude. Keď raz takto dačo bude chcieť vidieť, hneď sa vytlačí, hneď sa ukáže. Dobre, tieto veci samozrejme v našom... Aj tak dĺženie platu konkrétneho zamestnanca. Ja nehovorím o dĺženie platu, ja hovorím napríklad o ostatných veciach, že keď sa budeme chcieť do čoho pozrieť, sme do toho pozreli, že by sme si spravili raz taký výletik a že by sme tie veci všetky komplet dali normálne dokopy a že sme sa podľa toho riadili. Dobre, ešte pán poslanec Končar, potom pani poslankyňa Digoňová. Ja by som len chcel naviazať na Tiťu, že súhlasím so všetkým, čo povedala a keď sme mali hľadať peniaze, dobre, teraz budeme rozprávať, že to bol 22, teraz 23, mali sme hľadať peniaze, lebo reštrikcie, lebo exekúcie, stále dobre, že sme tu nesedeli do 10, nemohli sme nájsť peniaze a teraz tu máme takéto sumy, bolo tam s vami vidíš, že aj v tých reštrikciách aj odmeny, keď si dobre pamätám, a zase to tu máme, tak... Nie, ja si toto je rok 2022, toto je rok 2022, za to hovorím. Porovnajme rok 23 s rokom 2022. Bije to do očí, už len z toho hľadiska, že máme šetriť, tak ako bolo povedané, nekúpim si to, lebo nemám na to, nemôžem ísť ani na dovolenku, ani odmenu a fakt to bije tak, že robíme si tu z toho dobrý deň. Takže ale nie, ja nehovorím, že mesto, ale no, je to chore. Pán poslanec, ešte pani poslankyňa Digoňová, tak pán poslanec Várka. Ja som len chcela možno tak na odľahčenie, asi som sa veľmi rozohnila, lebo mám pocit, že to studenú na hlave mal pán Hruška už miesto mňa. Ja len, aby som tomu trošku jasný cieľ našla, musíme začať od piky a eliminovať všetky chyby, ktoré tu sú. A určite jednou z tých chýb je aj to, že možno sme nepokontrolovali tie pracovné zmluvy a všetko súvisiace s tým tak, ako by sme mali. A ono, kvapka kvapce budú kapce, takže keď nezačneme naozaj šetriť priamo od centra, tak sa ku ničomu normálnemu nedopracujeme. Myslím si, že všetky tie naše výstupy nie sú o osobných atakoch na teba, pán primátor, ani na vedenie mesta, ani sa ospravedlňujem, ak to bolo tak pochopené. Ja som tým chcela len vysvetliť to, že keď chceme šetriť, tak musíme začať zvnútra. Aby som to ukončila. Ďakujem. No, čo hovorím, že to sa urobilo začiatkom roka 2023. Je síce pravdou, že vieme na základe čoho, ale urobilo sa to. Môžeme porovnávať rok 23 a rok 22 potom s tým. Pán poslanec Varga. Nechcel som, lebo teda nemal v pláne sa vyjadrovať k tomuto bodu, ale nejaké veci mi tu teda vyplnuli z diskusie, tak by som rád napríklad sa opýtal na to, kto je aktuálne, alebo aká pozícia je zodpovedná za personálny manažment, kompletne za všetky veci, o ktorých tu teraz rozprávame. Kto to má na starosti aktuálne? Prednosta a vždy to tak bolo. Personalistom na mestskom úrade je prednosta. Lebo viac menej rozprávame sa, alebo vzťahuje sa, na každého zamestnanca sa vzťahuje zákonník práce a
zákony, ktoré na to nadväzujú a sú s tým spojené, takže teraz to je pani prednostka. Dobre, tak vrátam, že pán primátor, ty si potvrdil, že pracujete na viac menej odstranení týchto chýb, na uvedení do stavu aký dostav, ktorý by to mal teda zodpovedať tomu, čo tu bolo prezentované. Nadviažem tu na kolegu poslanca Peťa Hrušku. Keď nám pani kontrolórka pripraví o svojej správe, že tu má niekto 68% odmenu, čo fakt považujem za nesystémové, takto sa odmeny nerozdávajú. Teda zásobný príplatok. Tak podľa mňa je nefér voči poslancom, ak sa tvárime, že nevieme, komu to patrí alebo kto za tým je. Ja viem, že tu nikoho nemôžeme menovať, ale aspoň nerozprávajme, že nevieme, za kým tie peniaze idú. A po tretie ma to zaujalo, ja som najprv chcel reagovať iba s touto faktickou poznámkou na to zastupovanie. Čiže znamená, že môže byť niekto dlhodobo PN a niekto ho zastupuje. Čiže robí svoju prácu a ho zastupuje. Dostane nejakú odmenu alebo príplatok za zastupovanie, ktorý mali sme problém niekam zaradiť, ale nie je tu o výške platu. A teraz je otázka moja, čiže robí ako keby svoju prácu, robí prácu aj v rámci zastupovania a obidve práce sú urobené požadovanej spokojnosti. Tak prečo zamestnávame dvoch ľudí? To vie urobiť jeden človek. To neurobí za pracovnú dobu 7,5 hodiny. A ako to dokáže zladiť? Robí to cez víkend, vo voľnom čase? Ostáva dlhšie. Áno. OK. Krátkodobo asi to je krátkodobé riešenie. Tak, samozrejme, áno, že to trvá pár mesiacov, kedy... Tak. Čiže bavíme sa o nadčasoch, ktoré ako keby vyplývali zo zastupovania. Áno. OK. Ale určite nejde o, ja neviem, ročné zastupovanie. To ja si myslím, že málo kto by asi vydržal tak. Pani poslankyňa Cigoňová, tak pán poslanec. Prepáčte, že toľko zastavujem. Ja len vysvetlenie tu Martinovi kolegovi. Zastupovať sa musí, lebo každé oddelenie musí byť funkčné. Tak to funguje aj u nás. A keď sa zastupuje, nehovorím, že to je len o nadčasoch, lebo niekedy to robíme v rámci pracovnej doby, ale na úkor roboty, ktorá nie je taká akutná ako tá, ktorá momentálne vyvstáva. Takže nie je to o tom, že by som nosila si spisy domov a písala doma, ale musím zastúpiť kolegyňu natoľko, aby bol každý jeden klient k spokojnosti vybavený. A potom, ako ja už naložím s tým ostatným, ako dobehnem toto, čo som zameškala v rámci zastupovania, už je moja kapusta. Takže len na dovysvetlenie pánovi Vargovi. Ďakujem. Pán poslanec Žulták. Ďakujem. Ja by som sa pozastavil, do peniazov bolo veľa. Čo sa týka tých pracovných naplní. Vy ste si tam dali termín do 31.1.24. Tu jasne kontrolórka pokazuje, že pracovná naplň má byť jasne vecne formulovaná a také veci, konkrétne činnosti. Nechcem maľovať čerta na stenu. My sme mali v robote takisto, tak stal sa úraz. Nemal pracovné naplní to, čo robil. Veľký problém. Vyhral súd, vysúdil velikánske peniaze. Či by sa nedalo aspoň na tých pozíciách, kde nie je žiadna pracovná naplň, urýchliť to trošku. Poviem blbý príklad. U každého je pracovná náplň. Lebo tu odkazujete v tej poznámke, že vedenie sa použije sa dostatočne charakterizovať druh práce formou pracovnej naplne, na ktorý je odkaz v každej pracovnej zmluve. Len hovorím, priťahnuté za vlasy. Keby sa stal nejaký pracovný úraz, nebude to pracovné naplní. Bez toho sa nespá. Pán poslanec, tie pracovné náplne už aktuálne sú, ale toto bolo hodnotenie za rok 2022. Takže ak by sa udialo čokoľvek teraz, tak tie pracovné náplne všetkých zamestnancov Mestského úradu už sú aktuálne. Presne tak. Do 31. že ste si dali ako tak. Nie. Ja som stanovila, že to majú dovtedy dať a nenamýtali, vlastne ale ono už priebežne, už asi polovica, aj viac ako polovica už je spravená. A začalo sa to robiť aj predtým, alebo súbežne s kontrolou, čiže nie až následne, ale vlastne pani prednostka to začala robiť už skôr. Pracovné náplne už sú. Dobre. Je to taká banalita. Odvolávame sa v pracovných zmluvách na pracovnú náplň, toto je v poriadku. Je pravdou, že ten druh práce, ktorý je uvedený v pracovnej zmluve, to je jedno, vymyslím si, spred 20 rokov, nie úplne korešponduje a je problém to vyhľadať v katalógu pracovných činností, ale bolo to asi v roku 2019, kedy sa to zarazovalo a podľa tej činnosti sme zaradili, čo sa týka toho katalógu. No, ale áno,
zaktualizujeme aj to, aby korešpondoval ten druh práce, ktorý bol, ja neviem, stanovený pred 10 rokmi, aby korešpondoval s terajším katalógom, či formou dodatku, alebo akokoľvek. To už nájdeme spôsob. Lebo u nás sa stalo len taký úraz a vysúdil krásne peniaze. Len pre 3 slovíčka. Takže, dobre, ďakujem. Áno, ďakujem. Ešte sú nejaké dotazy k predmetnej správe? Ak nie, správu berieme na vedomie. Ďakujem. Týmto sme vyčerpali program dnešného mestského zastupiteľstva. Pán poslanec Varga. Chcem vám opýtať, lebo ani na poslednom júnovom stretnutí ani teraz nemáme zaradené interpelácie, body interpelácie a rôzne. Či teda môžeme k niečomu niečo, alebo... Toto neplánovali sme, lebo hlavne čo smerovalo dnešné mestské zastupiteľstvo k uzneseniu sa k predmetnému VZDN-ku o poplatkoch, pretože to bolo dôležité, aby od 1. septembra mohlo platiť. To septembrové predpokladáme zastupiteľstvo, že teda samozrejme tie veci budú, ale môžeme si prediskutovať, lebo ja by som zároveň od vás chcel, my máme nejaký návrh, kedy by sme sa mohli stretnúť, bavili sme sa o pracovnom stretnutí, kde by sme prešli viacero vecí. Septembrové zastupiteľstvo má byť 11. Či máte čas, aspoň týždeň vopred, sa stretnúť, či vám to pracovné povinnosti dovoľujú, či máte, ja neviem, snáď aj, ja mám návrh, že 6. v stredu, ale zase viem, že u niektorých z vás koliduje, že vám vyhovuje viacej piatok alebo pondelok, no vieme sa prispôsobiť, navrhnúť termín, aby sme si nejaké veci prešli, lebo máme nejaké tak jednak termíny, ale povinnosti, na ktorých sme sa dohodli ešte na predchádzajúcich zasadnutiach, teraz len myslím, či už tá chata alebo jednotlivé budovy, a začať sa o tom baviť, aspoň nejaký nástrel si dať. Lebo baviť sa o tom len na zastupiteľstve je zase strašne veľa informácií, čiže sadnúť si, porozprávať a prijať nejaké závery, že čo ideme teda s tým robiť, ako ďalej. Či vám to vyhovuje týždeň pred zastupiteľstvom? Dajme to. Dajme. Ale už keď aj termín, lebo však vieme sa teda dopisovať aj, teda dohodnúť si termín, len samozrejme je vás 11, nie je to ľahké zosúľadiť, každý má nejaké pracovné povinnosti. Každý išiel do funkcie poslanca s tým, že sa prispôsobí, no tak bohužiaľ. Streda bol môj návrh, ale tak ako sme sa bavili predtým, nie všetci môžu v strede týždňa mať niečo naplánované, služobné cesty. Zase po dohode s vami o 3., o 4., o koľkej budete chcieť. Takže ja som navrhoval stredu, ale keď viete pozrieť vaše pracovné kalendáre, zastupiteľstvo 11. v pondelok. Čiže pondelok 4. Neviem. Neviem, že teraz ťažko, tak možno... No po obede dá sa. Dobre, čiže prvotný návrh, dobre, 4. septembra o 15. Pošlo nám ešte správy. Poprosíme Jarku, aby nám pripomenula. Môžeme samozrejme aj teraz tak mimoriadne však aj o aktuálnych veciach, ale pán poslanec Varga prvý. Ja som sa chcel opýtať vedenia mesta, tak toto adresovať osobne, lebo bol som konfrontovaný aj ja ako poslanec, možno že viacerí. Po aktuálnej sezóne sa udiali nejaké veci v MFK Slovan Giraltovce a prebehlo viacero mediálnych výstupov, či už formou Facebooku, či už niekde som to registroval v Korzári, vyjadrenia aj nejakých funkcionárov zo zväzu. Dokonca na Facebooku sa vyjadroval v mene klubu a interpeloval alebo nejakým spôsobom vinil mesto a poslancov nejaký pán Onofrej, neviem čo má spoločné s giraltovským futbalom, to by som rád vedel od teba, Martin.
ale viac menej všetky tie výstupy boli formulované, alebo z väčšej časti sa ten stav, ktorý vznikol, dával za vinu vedeniu mesta a konkrétne poslancov. A mesto ako keby nereagovalo, vytvára priestor tým, že nereaguje na nejaké šumy. A viac menej najviac to samozrejme riešia naši spoluobčania, obyvateľia Giraltovec. Tak bolo by možno dobré sa vyjadriť aj ty, pán primátor, za mesto, že ako to vidíš, či si to nejakým spôsobom riešil a akým spôsobom to dostať medzi ľudí, ako ten skutkový stav v reálnom, ako keby pomenovaní, aký bol. Lebo to, čo sa dostáva vonku, minimálne za nás, za poslancov, môžem povedať, že to nie sú pravdivé ani férové informácie a dochádza k ohováraniu. Samozrejme, ja potom poprosím aj Martina, ale z mojej strany ja som sa o tom dozvedel tiež od občanov, nie od vedenia klubu. Čo ma mrzí, to sme si vysvetlili, mali sme stretnutie s vedením klubu. Mrzí ma, že to prišlo od cudzích osôb a nie od nich. Za mesto alebo za primátora môžem povedať, že moja debata s pánom Matín bola o tom, či mestský futbalový klub, on má názov mestský futbalový klub, ale s mestom ako takým je to občianske združenie, nie je v štruktúrach mesta, nie sú to nami platení ľudia a tak ďalej. Ja som sa ho pýtal, či majú záujem pokračovať v 3. lige, či by nestačila 4. liga kvôli náročnosti na financie. Ale nechcel som ani dehonestovať futbal v Giraltovciach, však má storočnú tradíciu, ale viem, aké sú finančné problémy. Pán Martin mi povedal, že debatoval o tejto možnosti s hráčmi a hráči mu povedali, že budú hrať len v tom prípade, ak budú hrať 3. ligu. Ak by išli do 4. ligy, odchádzajú preč. Tak prisľúbil a na počudovanie, alebo poviem klobúk dole, zohnal aj sponzorské peniaze a vyplatil všetky záväzky klubu voči hráčom. Ale hovorím, to ide mimo mesta. Čiže hráči svoje peniažky dostali, ja neviem, v akej miere, v akej výške, od toho sa nestaram, nie som vo vedení klubu. A čo mi bolo tlmočené v jednom týždni, ja neviem, mesiac dozadu, v pondelok ich vyplatil a v stredu neprišli na tréning. Taká bola informácia, ktorú som dostal, čo nemilo prekvapilo aj ich. A napriek osobnej snahe pána Matího, kde naozaj, ako mi vysvetľoval, intervenoval vo viacerých kluboch, či nevieme robiť farmu, nevyznám sa v tom veľmi, len vysvetľoval mi to, farmu niekomu, aby sme nemali problém. Nepodarilo sa zosúladiť tie možnosti a jednoducho tým, že hráči neboli, tak nevedel to dať dokopy, tým pádom odhlásil mužstvo z 3. ligy. A podľa mne dostupných informácií, Martin ma možno opraví, ako náhle sa odhlásilo družstvo, neišli sme, že tak poďme sa prihlásiť o stupeň nižšie do tej 4, ale spadli sme do 7. ligy, do úplne poslednej. No tak je pravda, že ja som bol tiež medzi tým súkromne mimo. Po návrate už sme mali jedno stretnutie, kde boli predstavitelia klubu a kde sme sa teda rozprávali, čo ďalej. Lebo prakticky ani nemá kto za Giraltovce hrať. No tak bolo mi oznámené, že ako nejaké dohody už sú, že našiel chlapcov, ktorí hrať budú. Tým, že sú v 7. lige, nie je to divácky atraktívne, ale tak nevedel s tým nič iné urobiť, ale dohodli sme sa, že rozbehnú mládežnícky futbal. Že momentálne im stačí, zase ma opraví, jedno družstvo žiakov a jedno družstvo dorastencov, tak s tým, že poprosil som pána riaditeľa, on vlastne ponúkal tú možnosť spolupráce už aj predtým, takže pán riaditeľ Mialenko cez Centrum voľného času, cez svoje centrum, alebo neviem akou formou, jednoducho nájde spôsob, ako by zastrešoval mládežnícky futbal, pomôže personálne, pomôže, čo sa týka trénerskej činnosti. A konkrétne dohody, konkrétne závery vám teraz nechcem hovoriť. Ja som sa bavil s vedením klubu, že teda áno, predstúpia aj pred vás, pretože vy ste im schvaľovali dotáciu, alebo mesto ako také, tak to myslím v dobrom. Takže sú poplatní odovzdať vám nejaké informácie a vysvetliť vzniknutú situáciu. Z okolností zajtra máme ďalšie stretnutie, kde bude aj pán riaditeľ, aj vedenie klubu. Čo ďalej? To, že sme spadli do tej 7. ligy je, no veľmi slušne to názvem, nemilé. Jednoducho
aj mne volalo množstvo ľudí, že čo sa deje a ako sme dehonestovali ten futbal. Mrzia ma tie pripomienky práve v tom Korzári a na Facebooku, že teda kde sme spoločne stavaní do pozície, že sme zlikvidovali ten futbal. Áno, je pravdou, že sme im neplatili veľa a z môjho miesta naozaj obrovské poďakovanie pánovi Jozefovi Matimu a Mirovi Dvorskému a všetkým, čo okolo futbalu robili, lebo z toho minima, čo dostali, tak akože urobili, no nechcem to nazvať divadlom, ale naozaj veľký kus práce. Obrovské poďakovanie patrí tým sponzorom, ktorí dali peniažky do nášho gibraltarského futbalu. No, bohužiaľ ani to nestačilo. Jednoducho nároky hráčov boli vyššie, ako im vedenie klubu vedelo zabezpečiť. Neviem hovoriť o konkrétnych sumách, ani keby som vedel, tak by som nehovoril. Jednoducho nevedeli splniť požiadavky hráčov a tým pádom hráči odišli. Osobne som prekvapený, že menšie obce, ja neviem, financujú oveľa viac tých hráčov, ale no je to tak. No čiže teraz zostáva pred nami úloha, ja ešte len dokončím, keď nejak v spolupráci so školou to budeme vedieť rozbehnúť. Vždy sme sa bavili tu o tom, že áno, ako stojí žiacky futbal, čo s dorastom a tak ďalej. No tak áno, teraz je myšlienka taká, že dobre, mesto sa viac zaangažuje, možno kontrolou, a budeme sledovať, ako sa vyvíja žiacky futbal, aby sme vychovali žiakov, dorastencov, aby mal kto za Giraltovce hrať. Ako som veľmi rád za tie príspevky na Facebooku, ktoré tam boli, nazvem to také zmierlivé, kde konštatovali skôr to, že to je celoslovenský problém, nie je to len u nás. A kluby ako Martin Oprav má Nitra, tiež neviem, či odstúpili, neviem ani z ktorej ligy, no proste beriem, že majú trošku iné peniaze. No ale bez tej dohody, bez rozhovoru medzi riaditeľom školy a vedením klubu, ja ako laik si nedovolím dať nejaké závery von. Čo sa týka mesta, dohodli sme sa, že to bude publikované aj spravodajcovi, ale nejakú relevantnú správu, poprosil som ich asi pred týždňom, keď sme spolu sedeli, aby pripravili, aby to išlo aj na Facebook, aby to išlo ako z oficiálnej stránky mesta. Aby to bola správa, za ktorú sa obrazne vieme podpísať. Pán poslanec Žulták. Ďakujem. Ja by som sa chcel spýtať takto tu pred všetkými poslancami. Pán Mati sa ohrádza a všade vykrikuje, že debatoval s poslancami, ktorí mu povedali, že do gibraltarského futbalu už nedajú ani ten. S kým, keď sa môžem spýtať, debatoval pán Mati? Debatoval vôbec nejakým poslancom? Ja by som osobne asi, aby sme to nestávali do tej roviny, lebo... Som oslovený bývalým primátorom, stretli sme sa s hodou, on si bol tam na dome, pred domom, mi hovoril, že sme zabili gibraltarský futbal. My, poslanci, že Bohu nehodil Mati vyplakávať. Takže nech Mati neklame a fakt by som poprosil mesto, že by sa branilo. Lebo ostali sme tu, pán primátor a poslanci, za to, že sme zlikvidovali gibraltarský futbal a v meste to bude ťažko vysvetliť. Nebudem za pána Matieho rozprávať, ale možno, že to bolo v návale emócií, kedy to bolo veľmi čerstvé. Pri posledných debatách, naozaj korektná debata aj s ním, aj s Mirom, naozaj v dobrom som prekvapený, že a nie, že sami začínajú uvažovať, však určite aj predtým to riešili, ale jednoducho chcú začať, nehodili flintu do žita. Nikto z nich mi nepovedal naozaj, že no, kašlem na to, padli sme do 7. ligy. Aj Jožko sa ide tomu venovať ďalej, aj Miro. Takže dobre, začneme, možno vstaneme z popola. Dobre, a teraz ide o tú dotáciu. My sme im schválili peknú dotáciu. Čo teraz s tou dotáciou? Hrajú 7 a teraz... Tak nebudú mať také náklady, podľa mňa nebudú ju vedieť vyúčtovať. No to nie, že nedó vyúčtovať. Ja by som ju dnešným dňom stopol. Ale celú dotáciu pol sezóny už išlo a teraz... Toto, čo už odčerpali, už s tým neurobíme nič. Ale aj na 7. ligu sú náklady. Sú, ale nie také vysoké. Áno, bavili sme sa o tom, netvrdím, že nie, bavili sme sa na tom spoločnom minulotýždňovom stretnutí, kde povedal, áno, tým pádom peniaze ostanú mestu. Ale ako v dobrom nie je, že niekto niekomu vykrikoval niečo, ale samozrejme, že nebudú potrebovať taký balík peňazí. Lebo tie obce, alebo tie skupiny, ktoré hrajú tú ligu, majú 2,5 do 3 tisícov dotácií. A to je dosť. Čiže nemôžeme mať tu 40 000. Momentálne nechcem o výške rozprávať, že či už im budete chcieť, ja neviem,
skrátiť tú dotáciu, ja osobne by som to zatiaľ nechal tak. Poprosím pani kontrolórka. No, ja som si dala trošku práce s tým, že som zisťovala, ako to je. V 7. lige sú rapidne iné poplatky, aj všetky náklady. Máme aj vytlačenú zmluvu, ktorú máme o nájme so Slovanom, aj o dotáciách. Najväčšie položky v dotácii sú poplatky pre Slovenský futbalový zväz, potom sa im navyšovala doprava na 5800, pretože dochádzali za ďalekými supermi. Teraz sú v rámci dedinskej ligy, v rámci okresu. A potom sú tu energia a nájom priestorov za 10 000. To sú hlavné položky tej dotácie. A ja by som takisto sa priklonila k tomu, aby sa zastavila dotácia, pretože Slovan žiadal dotáciu, keď bol v 3. lige, teraz je v 7. Ja by som požiadala o vyúčtovanie stavu, ktorý bol, keď žiadali, lebo teraz je to úplne iný Slovan, ako bol. Vtedy sa aj platili hráči, v dedinskej lige sa hráčom neplatí, pokiaľ ja viem a pokiaľ mám informácie. A fakt dedinské rozpočty dávajú od 3 do 5 tisíc. Jasné, že starostovia pomáhajú nejako s dopravným, ale nemôžeme sa tváriť, že v 7. lige bude Slovan dotovaný veľkými peniazmi. A druhá vec je, keď sa vyčerpú peniaze, otázka je, ako by sme ich potom vedeli pri vyúčtovaní získať späť. Ja by som to riešila vopred. Môj návrh. Podľa mne dostupných informácií hráči neboli platení z peňazí z dotácie. Ale keď majú tak nastavené procesy v tom Slováne, kým oni tiež nepochopia, že nie sú v 3., ale sú v 7. a sú zrazu v dedinskej lige okresnej, tak musia sa aj oni zmeniť a svoj postoj zmeniť. Netvrdím, že tomu tak nie je, ale osobne by som neurobil to. Ja som proti, ale je to na vás, aby sme sa ako nad prvou vecou bavili o tom, že stopnúť im peniaze. No je to dosť. Ja netvrdím, že to nie je dosť peňazí, ale pri tej debate, ktorú som mal s nimi, si to sami uvedomujú a sami povedali, že nebudú potrebovať taký balík peňazí. Ale pre mňa je teraz dôležitejšie, dobre, už keď je tá 7. liga, dobre, neodstane sa to, ale poďme sa baviť, akože riešiť problém a riešiť tých žiakov, dohodnúť sa s pánom riaditeľom, ja neviem, možno, že zadotovať školu potom, nájsť formu na to, aby mal na tých žiakov, aby to fungoval doraz. Ale pre mňa nie je prvoradý problém teraz rýchlo im poďme stopnúť peniaze, lebo už hrajú 7. ligu. Ja si myslím, že majú čo vysvetľovať nám všetkým a sú tu odborníci na šport, tak poďme hľadať spôsob, ako rozbehnúť ten mládežnícky futbal. Pán poslanec Varga bol asi skôr, poprosím. Diskusia o stopovaní peňazí asi, neviem, nie sme na to pripravení, si myslím, ani to nie je asi cesta. Kvitujem to, že sa pán riaditeľ Spojené školy zapojil do nejakého procesu a ja sa pýtam, že kde bola doteraz Gibraltarská mládež. Kde hraje Gibraltarská mládež? Tak ja vám poviem, kde hraje Gibraltarská mládež. A my sme tie prostriedky na futbal schvaľovali každý rok a boli sme uisťovaní v tom, že my máme mládež. Tak my máme mládež v Kračunovciach, nie v Gibraltarsciach. Deti obliekajú kračunovské dresy, dorastencov máme v Raslaveciach, či kde. Kde máme mládež? My sme dopustili to, že všetky mládežnícke mužstvá sa zrušili, ačko dostávalo každým časom navyšované. Toto je výsledok. A teraz sa vrátim k tomu. 7. liga začala. Registroval som, že v nedeľu prebehol prvý zápas. Tak si myslím, že aj my poslanci by sa mali dostať informáciu, že koľko požaduje kvázi Slovan do 7. ligy na pol sezóny a takisto poprosím vyúčtovanie dotácie za prvý pôrok v 3. lige. Zabezpečenie. To im budeme tlmočiť, zajtra máme stretnutie, takže ako to považujem za legitímnu požiadavku. A teraz iba jedna otázka, čiže viac menej teraz ideme ako keby skriesiť mládež v tej istej zostave, ako keď sme ju pochovali. Ako nerozumiem teraz skriesť v tej istej zostave. Máme mládež v Gibraltarsciach, Martin Končar. Martin, môžeš? Máme mládež v Gibraltarsciach, kluby poprihlasované do líg. Hrali minulý rok, hrali tento rok za Slovan Gibraltarce? Poviem tak. Ako nechcem sa na nič vyhovárať, ale nie som dôveryhodná osoba, aby som tieto veci povedal. Na to sú už len Jožko Mati a Miro Dvořák.
A čo mám ja info, ale nechcem ja zase, aby to nevyzdelo, že ja sa na niečo vyhováram, ja už tam možno, že 2 roky vôbec o ničom neviem, že čo sa deje, alebo 3. Žiaci sú prihlásení, aj dorastenci sú prihlásení. Hrali aj tento rok do sezóny, do júna, do maja? Hrali. Za Giraltovce? Boli pod hlavičkou Giraltovce, ale hrali dorastenci, hrali v Slaviciach a žiaci hrali v Kračnoch, čo mám informáciu. Takže ja len toto, čo mám, to vám viem tu povedať, ale či je to presne, to neviem. Čiže ak by sme tu nemali... Najlepšie by bolo, aby oni tu boli a presne si to do bodky povedia. Čiže ak by sme tu nemali CFT Academy, tak chlapci nemajú kde hrať. Čiže musia chodiť, rodičia im musia z Giraltove, čo tu máme jedno ihrisko, druhé ihrisko, tretia umelá tráva, voziť do Kračnovec na tréningy. Neviem, či trénujú v Giraltovciach. A teraz ešte, Martin, keď si sa ozval, už skúsam povedať, že kto je ten pán Onofrej, ktorý apeloval na vedenie mesta a poslancov. Akú má pozíciu v klube na sociálnych sieťach? Tak on v klube v Slovenskom futbalovom zväze EŠTK komisii predseda na miesto pána Olšavského. On kontroluje ihriska, či splňajú podmienky. On je tu z Trnkova. A to je Ďoďov taký kamarát dlhoročný. On robil niekedy rozhodcu a teraz robí delegáta zápasov, plus kontroluje tie ihriska. Potom prečo ten pán píše v mene Slovana, že s finančným dôvodom, nakoľko mesto Giraltovce, ktoré je hlavným sponzorom nášho klubu, sa nachádza v zlej finančnej situácii, mesto nám zvyšilo poplatky za energie a prenájom priestorov a tak ďalej, taktiež nám aj poslanci mestského zastupiteľstva znižili dotáciu. Toto píše pán Jan Onofrej, ktorý nemá spoločné s, neviem ako sa volá tu vaše vedenie v klube, presne ma teraz nenapadajú, ale prečo sa k tomu vyjadruje pre Boha nejaký cudzí človek? Koľko peňazí doniesol pán Jan Onofrej do giraltovského futbalu? To by možno bola otázka na ňo, ale toto sú sociálne siete, kde nezabránime takým debatám. Ale nám to ostáva. No, ale neviem si predstaviť reagovať na každý takýto podnet. K tomu podal tie informácie. Treba normálne napísať reakciu za mesto, lebo ľudia, keď to prečítajú, tak ich nezaujíma, že kto je on, ale čo napísal. Takže by trebalo, aby tam mesto normálne napísalo, že nie poslanci spravili to, že futbal spadol do 7. ligy, nie, že majú navýšené energie a neviem, najmy. Treba im to pekne vysvetliť a treba po ten kontext, normálne treba tam napísať za mesto. Hej? Lebo tým pádom si všetci budú myslieť, že my sme všetko navarili, guľaše a kvôli nám je ten problém, čo je. A my ani nevieme presne, o čo ide. Hej, lebo my sme nespravili to, že oni spadli do 7. ligy, ani my s tým nič nemáme. Preto tá správa sa pripravuje, ale bez konzultácie s nimi. Chcem, aby to malo hlavu a petu. Nikoho určite neuraziť, ale napísať skutkový stav taký, aký je. Ale my chceme, aby to malo hlavu a petu. No, preto tam treba normálne napísať. Pani Digoňová? Pani Digoňová to už dieru vykopala s nami, že nemám slovo. Ja som taký prostý futbalista, jak tu môj kolega železničar. Mne futbal nič absolútne žili netrhá. Ale už keď ja prečítam informáciu, že náš futbal išiel do keľu, tak to už mňa utočilo. Lebo pri takom nahnutom rozpočte, jak sme my mali, a čo sme my všetko pre nich urobili, už keď si toto oni nevedia zrátať, i ten pán Onofrej, neviem kto to je, touto cestou ho pozdravujem, dúfam, že si pozrie video, alebo mu to budú tlmočiť. Nech si pozrie presne, koľko je 2 a 2, čo všetko poslanci robili preto, aby dostali dotáciu takú, ako žiadali, že chceli 70, my sme nemali, nakoniec si sa vzal odmeň, neviem čo všetko, kade sme naškrabali, že sme im dali. A spadne to na naše hlavy, že my sme nechceli. No nie, nech si pozrie video a nech si pozrie, kto každý zdvihol ruku za to, že by dostali vôbec nejakú dotáciu, aj pri tom všetkom, že mesto vôbec nemalo peniaze v rozpočte. To je poprvé. Po druhé, prekvapuje ma diskusia tu dvoch Martinov, jaký sa tvaria, jak svety za dedinovi, no nevedia, že tu mládež nekope futbal. No Digoňová každý rok o tom rozpráva, pozrite si. Koľkokrát som sa pýtala, a kopu tu deti futbal, to komu my vlastne tie dotácie dávame? Roky tu nám medové mosúzy kolo nosa ťahali, že hej, že kopu deti futbal,
Až teraz, keď sme schvaľovali dotácie, vyšlo na vonok, že nie, že deti sú Kračunovce, neviem kde ešte všade. Tak nebuďme odrazu prekvapení, lebo to je verejné tajomstvo, že deti tu nekopú futbal, môže Peťo Šťavnický povedať, kde vozí svoje dieťa, že by si mohlo zakopať futbal. No a máme tu 3 ihriska, tak ako Martin vraví. Tak je to celé to, ja som už minule pri dotáciách o tom rozprávala, že mne to pripadá, že len chceme, nechcem povedať, že starým pánom alebo postarším dať hračku do ruky a na deti sme sa vykašľali, no od nich by to malo ísť v prvom rade, aby sme chceli tým, že športujú, aby išli ku zdraviu, aby mali nejaké ciele, aby nerobili somariny. Takže od detí to malo začať, nie furt od tých, poviem, že starších futbalistov, ako nechcem teraz to dehonestovať ten futbal, lebo vždy to je zle vysvetlené a zase ma budú skloňovať v všetkých pádoch. Ale chcem sa vrátiť k tej dotácii. Nedá mi, aby som sa nevyjadrila, tak ako to tu bolo povedané aj Janom, aj Martinom. Nehovorím, že nedať im peniaze, lebo to zase by sme už sebe do vlastného hniezda, viete, čo chcem povedať? Ale zase nemôžeme sa tváriť, že necháme tú istú dotáciu, ktorú sme ako keby kvázi pre niekoho úplne iného schválili. Tak to nemôžeme sa tváriť, to tak môže prísť teraz jednota dôchodcov a povedať, to ste nedali futbalistov, to dajte nám. No to není teraz ten istý futbal, ktorému sme my schváľovali. Tak sa teraz netvárme, že im dáme 30 000, no nedáme im. Ale o tom nikto nehovorí. No však to len ja tak akože rečnícky sa vyjadrujem. Takže súhlasím s tým, aby sme im dali nejaké peniaze, ale určite v skrátenom nejakom režime. Tak ako Martin povedal, nech vyúčtujú pol rok a za druhý pol rok nie do 30 000, ale už len nech. Len neviem si teraz celkom predstaviť, ako to právne urobíme, lebo dotácie schvaľujeme začiatkom roka. A čo teraz? Oni sú nový subjekt z môjho pohľadu. Neviem, nech sa to... Nie, toto je stále MFK Slovan Giraltovce. No a už majú mužstvo, že je stále. Toto je len názov. A mužstvo kde? Ja pôjdem do hrali. Môžem, dotáciu dostalo občianske združenie MFK Slovan, nedostali konkrétni futbalisti, čiže toto je v poriadku. Takže ale... MFK Slovan funguje, len futbalisti. Áno. A už ako fungujú, to už je na nich, čiže to občianske združenie funguje. Čiže ten človek, ktorý má zmluvu s mestom, len v tej zmluve nie je jedna vec, ktorú možno do budúcna treba, keď nastanú zmeny pomerov u žiadateľa, u poberateľa dotácie, tak to musí o tom informovať. My o tom všetci vieme, lebo je to malé mesto, tu sa rozpráva, ale v podstate sme sa o tom mohli dozvedieť až 15. decembra pri vyúčtovaní, alebo vôbec, ak by sme boli niekde v anonymnom svete. Takže toto nemáme v zmluve, že ak nastanú podstatné zmeny, aby o tom bolo mesto informované, toto nám si bude treba dať. A ja by som chcela upriamiť pozornosť na to zastupiteľstvo, kedy sa schvaľovali dotácie, lebo vtedy zastupiteľstvo spravilo, teda poslanci, správnu vec, keď sa krátili dotácie, lebo vtedy bolo na stole 100% zvýšenie poplatku za materskú školu, keď si spomínate, a správne sa rozhodli poslanci, že nie, lebo v prvom rade má ísť rozpočet mesta na samosprávne funkcie mesta a prenesený výkon štátnej správy a potom až dotácie. A presne ako povedal pán primátor, MFK Slovan je iný právny subjekt, oni majú s mestom spoločné len to, že sú mestskí. A namiesto toho, aby všetci, ktorí poberajú dotáciu, poďakovali, tak sa dočkali toho. Čiže ja v tom cítim takú nespravodlivosť. A už keď sme pri energiách, chcem povedať, že v septembri pravdepodobne sa tu bude riešiť úprava rozpočtu, lebo máme vysoké čísla na energiách, čiže bude sa opäť hľadať. A nemalo. Takže každý 5, 10, 11, možno 15, aj 13 200 možno bude chýbať. Takže nemôžeme byť magnaši. Ja len zase opakujem, že mal som s nimi debatu. Áno, je pravdou, že len raz, ale sami mi prizvukovali, že nebudú si nárokovať, možno, že teraz sa nesprávne vyjadrím, ale samozrejme nebudú uvažovať o plnej výške dotácie. To nedáva logiku. Ale nebavili sme sa o konkrétnych číslach. V tejto chvíli pre mňa je dôležitejšie, že by sme si povedali, čo ďalej. Nie, že už len, dobre, hneď vám odrežeme 5, 10, 15 tisíc eur, to nie. Aj s nimi určite chcem, aby vám oni prišli vysvetliť. Dostali dotáciu od mesta, tak aby prišli mestu vysvetliť, čo sa stalo a ako ďalej. Potom si vieme dať, samozrejme tú požiadavku im budeme tlmočiť. Je legitímna vyúčtovať do pol roka, do júla, neviem. Pán poslanec Hruška. Mohli by sme ich zavolať hneďka 4. septembra, keď tu budeme, nech prídu oni prví, nech vystúpia so svojím prejavom a nech povedia, že jak a podľa toho sa budeme vedieť zariadiť.
aby sme Dobre, takoby nekrivdili, kto tu nie je. Zajtra máme stretnutie, takže budeme hneď tlmočiť. Ďakujem. To je pracovné stretnutie, to nejde o mestské zastupiteľstvo ako pracovné stretnutie, ale však Pondelok, ne? je požiadavka na zastupiteľstvo, aby sa to dostalo medzi ľudí, tak je potrebné, aby boli na zastupiteľstve. Lebo tak by sme zase museli len nejakú správu z toho tu koncipovať a posielať. Pani poslankyňa Digoňová. Ja by som sa chcela spýtať, aj keď sme nemali bod rôzne, to už akože máme teraz bod rôzne. Áno. No, chcela by som dve také krátke poznámky povedať, keď som, nechcem povedať, že letela, ale tak sa to podobalo, prichádzala na zastupiteľstvo. Všimla som si, park pred starým mestským úradom nie je pokosený, nevyzerá to dobre. Chápem, že tí chlapi sú vyťažení, kvitujem to, ale nech si nájdu čas, je to v centre mesta, naozaj tady veľa ľudí prechádza, veľa aut. Padne to do oka, že tá tráva nie je upravená, tak nehovorím, že má byť anglický trávnik, ale tak ako, aspoň trošku nech sa to podobá, že to je upravené, už keď sme to tam všetko povystrihovali, povyrezávali. A druhá taká možno len potešujúca informácia aj pre vedenie mesta, možno vy aj viete o tom, len ja som o tom nevedela. Dostala sa ku mne informácia, že ľudia pozerajú videá z zastupiteľstva, čo ma osobne veľmi potešilo, že ich zaujímajú veci verejné. Možno, že sa mnohí bijú po hlavách, že koho zvolili, možno by strepali najradšej po hlavách nás, ale nech to je akokoľvek, ten výsledok je tu zostava, aká tu je. Myslím si, že teraz poviem za všetkých kolegov, tí, ktorí pozerajú, ja osobne veľmi rada privítam, keď povedia pripomienky, aké majú, lebo aj tí, ktorí sa zastavia zo Srbkova na zmrzlinu, vidia, že či máme čisté mesto, či máme vyprázdnené koše, či všetko vyzerá tak, ako má vyzerať, či máme pred starým mestským úradom pokosený trávnik. Aj z takých malých vecí, z takých malých korálov skladáme krásny obraz nášho mesta, takže ak to budú naozaj informácie také, ktoré budú stať za to, aby sme ich predniesli, hovorím za seba, určite za všetkých kolegov, rada uvítam akékoľvek intervencie od ľudí, ktorých veci verejne zaujímajú, a týmto im aj ďakujem, že sa zaujímajú. Všetko ďakujem. Ďakujem. Ja by som chcela požiadať vedenie mesta a poslancov, budem predkladať, že ďalšieho zastupiteľstva návrh plánu kontrolnej činnosti, ak máte nejaké podnety na kontroly, tak ma kontaktujte, aby som to tam zahrnula. Ďakujem. Ešte sú nejaké pripomienky, otázky? Ak nie sú, tak poprosím návrhovú komisiu o sumarizáciu uznesení. Návrh na uznesenie z 9. zasadnutia Mestského zastupiteľstva konaného dňa 15. augusta. Mestské zastupiteľstvo Giraltovcia berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení, správu z vykonania kontroly hlavnej kontrolórky mesta, schvaľuje program 9. zasadnutia, prevod finančných prostriedkov z rezervného fondu pre základnú umeleckú školu na rekonštrukciu priestorov školy, rozpočtové opatrenie číslo 4 a uznáša sa na VZN číslo 6/2023 o určení výšky príspevkov v školách a školských zariadeniach zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Giraltovci. Ďakujem. Keďže sme vyčerpali všetky body programu Mestského zastupiteľstva, ďakujem za účasť. Pripomínam, dohodli sme si stretnutie 4. septembra v pondelok o 15. To je pracovné stretnutie. A ešte informácia v prípade záujmu, teraz v nedeľu 20. augusta budú jazdiecké preteky v Parku Mieru. Takže ak máte záujem, vstup je zdarma, budeme radi, keď pozvete ľudí okolo seba, keď prídete s rodinami pozrieť koníkov. Ďakujem veľmi pekne, prajem pekný deň.